Filip, to prečo má na krku toľko obojkov? Dobre, že sa pýtaš. No je to pretože každý obojok, každá pomocka nám slúži na niečo iné. Postroj používame vtedy, keď chceme na maximum využiť ťah psa. Čiže v našom prípade sú to napríklad psie záprahy. Klasický obojok používame vtedy, keď chceme dať psovi voľnosť na vodítku, ale nechceme, aby ho niečo škrtilo, aby sa mu niečo zaťahovalo. Čiže napríklad pohyb na flexi vodítku. Elektronický obojok nám zase slúži vtedy, keď vypustíme psa na voľno a chceme mať istotu, že ho dokážeme v každej situácii 100% odvolať. Tento kovový, tzv. Ostnatý obojok používame zase v situáciách, keď chceme mať maximálnu kontrolu nad psom na vodítku a chceme mu pekne jasne zreteľne vysvetliť, že nemá ťahať. Keďže toto je záprahový pes a učíme ho v jeden moment, aby ťahal a v druhý moment, aby neťahal, tak skrz tieto všetky pomôcky mu dokážeme jasne zreteľne vysvetliť, čo má kedy robiť. OK?